Predstavujeme novú dimenziu v produkcii čistej pomarančovej šťavy. Citrokasa, revolučný koncept odšťavovania, ktorý je 300-krát rýchlejší ako bežné odšťavovače. Dynamický rez a šetrné lisovanie zabezpečujú najvyššiu čistotu a kvalitu pomarančovej šťavy, ako ste kedy ochutnali. Všetky plochy Citrokasy sú dokonale zaoblené a vyrobené z chirurgickej nehrdzavejúcej ocele pre absolútnu hygienu, pričom vylisovaná šťava nepríde do kontaktu s pomarančovou šupou. Jednoduchá obsluha, rýchle rozloženie a zloženie plus možnosť umytia v umývačkách znamenajú minimum starostí s čistením, elektronická kontrola každého vylisovaného pomaranča zasa poskytuje presnú kontrolu nad produkciou. Spojte unikátnu technológiu s našimi špeciálnymi odšťavovacími pomarančmi s vysokou výťažnosťou, ktoré sa oberajú výhradne 100% dozreté, bez následných chemických ošetrení. Garantujeme celoročné dodávky až k zákazníkovi kdekoľvek na Slovensku. Citrokasa sa stane vašou konkurenčnou výhodou v boji o čoraz náročnejšieho zákazníka. Dajte svojmu podnikaniu novú šťavu.